Are you ready? Neviete pozdraviť? Hello Venus. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? You are my poison. You are my poison. A čo si zaspievame pri ceste do školy? One shot. Na čo myslíme už v pondelok? I wanna dance, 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 dance. Aké sú naše pocity pred písomkou? Hey, everybody. I feel good. Hey. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? 내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Baby, I'm sorry, we got the better. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Electric shock. Na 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 electric. Na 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 electric. Na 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 electric shock. A na našu 10? Ice cream, ice cream. I met you there like ice cream. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Now put your hands up, put your hands up. A kam by sme ich radi poslali? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Cool, cool, cool. Ako pravidelne končíme školský rok? Tell me goodbye, tell me goodbye, tell me goodbye. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? We'll never stop now. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? I love you. A čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Try again. A čo mi na to? Look at me now, look at me, look at me now. Look at me. Ako budeme vyzerať po mature? Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? 난 top girl, 톡톡톡 튀는 hot girl, and hot girl. A čo mi na to? 보여줄게 완전히 달라진 나. Ako vidíme svoju budúcnosť my? A aká je skutočnosť? Nobody, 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 nobody. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? 'Cause you like a caffeine. A čo keď odídu? Your body, body, rock your body, body. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Hey, sexy lady. A aký vlastne sme? Wow, fantastic, baby.